Je tu ďalší diel série Galaxy Quadrant s Yetim. Prechádzame na novú planetu menom Zombie 9. Level číslo 1. Čo je tu nové? Prepni páku. Otoč sa. Nie hore. Ale. Doprava, chod dopredu. Teraz o jedno alebo o dva. Skúsime o dva. Dojsť až na tú páku. Prepni páku. A potom 1, 2, 3, 4, 5. Tá páka by mala zariadiť to, že sa otvorí táto rampa, alebo zmizne tento laser. Vyzerá to skôr ako laser. Opäť vyskúšame to. Dobre, treba dojsť až na poličko s pákou. Level číslo 2. Použij maximálne 5 blokov. Otoč sa doprava. Chod dopredu 2, 4, 5. Prepni páku. Tento raz otočiť sa smerom nadol. A dopredu 1, 2, 3, 4, 5. Vyzerá to byť štvorec, časti štvorca. A posledný, otoč sa týmto smerom a opäť, už to nebudem teraz počítať. Level číslo 3. Použij maximálne 4 bloky. Otoč sa nadol. A choď dopredu. 1, 2, 3, 4. Prepni páku. Otoč sa dole. A dopredu o 3. Zatiaľ veľmi jednoduché. Level číslo 4, maximálne 7 blokov. Cieľ je tu. Lenže páka je tu. A na čo nám tu je potom teleport? Uvidíme 1, 2, 3. Hore, dopredu o 3. Otoč sa. Smerom doprava, dopredu 1, prepni páku. Záleží na tom, čo zmizne. Či tento laser, alebo tento. Pozrieme sa na to. Alebo obidva. Tak tento. Tak preto nám treba ten teleport. Takže, keď prepneme páku, pôjdeme dopredu. Ešte o dve polička. Teleport nás dostane sem. Otoč sa dole. Dopredu o 3. Otoč sa
doľava, dopredu o 2. 7 blokov. Som dobre povedal, že toto je posledná planéta, asi tam ešte nejaká bude. Sa mi zdá, že som videl ešte aj iný svet. Takže použijem maximálne 9 blokov. Cieľ je tu. Takže naskôr tu máme modrú páku. Tá modrá páka nám asi dá tento laser preč. Otoč sa hore, choď dopredu o 3. Prepni páku. 2, 4, 6, 7. Dole o 7. Otvorí sa čo? Tieto dva. Vyzerá to tak, že sa vypína laser a nedal som prepnúť páku. Podľa toho, aká farba je tej páčky, toto sú žlté, tak pravdepodobne nám to vypne tie dva žlté lasera. Tak, vrátime sa nahor, 2, 4. Otočíme sa týmto smerom o 4. Prepneme páku. A ideme 2, 4, 6, 7. Level číslo 5 je za nami. Level číslo 6. Dostan sa do cieľa. Toto mi tu chýbalo predtým. Oslov postav. Tak možno to predsa nakoniec bude posledný svet, posledná planeta. Oslov postav menom Spike. Alebo šedého robota, modrého robota, oranžového robota, fialového robota. Spike by mal byť nás rodina. Ja sa to ani za to nedá. Takže musíme osloviť tohto robota, aby nám tú páčku. Prepo, aký to je robot? Modrý. Oslov modrého robota. Ten robot musí ísť smerom doprava. O 3 polička. A musí prepnúť páku. No a potom už pôjdeme my 2, 4, 5. Takže keby som to nechal takto, tak by to pravdepodobne chcel robiť ten modrý robot, ktorého sme oslovili. Všetko, čo je za tým, by mal platiť pre neho. Uvidíme. Tak, je to tak. Takže oslov postavu Spike. A takto až to musí byť. Spike je náš hrdina. Som oslovil Spike-a. Otoč sa doprava a chod dopredu opäť. A prečo nejde? Spike všetky robí, tak nikto iný to nie je. Napojené to je, vyzerá to tak. Doprava opäť. Takže ešte raz.
asi to nebolo celkom presne napojené, inak si to neviem vysvetliť, pretože to nefungovalo hneď. Level číslo 7, maximálne 11 blokov. Opäť musíme použiť robota, ktorý musí prepnúť túto páčku. Oslov postavu. Oranžový robot, dookola je oranžový. Otoč sa doprava, dopredu o 3. Otoč sa nadol, dopredu o 2. Prepni páku. Oslovíme spajka 2, 4, 6, 7. Doprava a 7. Aj. Že by som... Vyskúšam najskôr, či to bude fungovať. Prepním páku dvakrát po sebe. To pravdepodobne nepôjde. Treba dať nejaké načasovanie. Uvidíme. To pravdepodobne... No, tak toto som nechcel. Takže... Toto dáme takto. A pôjdeme dopredu iba 1, 2, 3, 4. 4 stačí. Toto zmeníme na štvorku. Teraz oslovíme opäť toho oranžového robota. Dáme mu prepnúť páku. Oslovíme spajka a spajk pôjde do cieľa o 3. Počet blokov súhlasí, mohlo by to byť. Uvidíme, či je správne aj to načasovanie. Je. Level číslo 8. Použij maximálne 9 blokov. Cieľ vidíme. Najskôr máme červené koleso, potom také modrasté. Takže naskôr oslovíme tohto oranžového robota. Ten pôjde dopredu o 3. A dáme mu prepnúť páku. Ja sa presuniem 1, 2, 3 o 3. Spike sa presunie o 3. Dobre, potom oslovíme šedého robota. Ten sa otočí doprava, dopredu o 3. Prepne páku. Oslovíme opäť spajka. Sme tuším tu boli. 1, 2, 3. Otoč sa týmto smerom a o 3. Jeden, dokonca dva bloky sme ušetrili. Takže to asi nebude dobre, uvidíme. Niekde tam mám chybu. Vyzerá, že nie. Použím maximálne 9 blokov. Som to videl presne naopak, že bolo 11 blokov a použil som iba 9. Tak čo sa to opakuje? Šedý robot. Ako to dať? Oranžového robota musím osloviť. Spike robí dva razy to isté. Takže ja môžem na skote páky poprepínať, takže dáme to takto.
A potom tu máme dvakrát to isté, tak toto môžeme vyhodiť a toto môžeme dať, že potom nemusím ísť dopredu o 3, môžeme ísť do cieľa o 6, 9, 9, tak. Tu nie je nutné načasovanie, ako v predchádzajúcom leveli. Level číslo 9, maximálne 11 blokov. Cieľ máme tu. Takže čo? Musíme sa dostať... Tá robot sa musí dostať v zelenej páke. Lenže vadí mu tom tento laser. Takže najskôr musíme vypnúť žltý laser. Potom nám robot prepne páku a my sa dostaneme do cieľa. Takže otoč sa smerom doprava. Dopredu o 2. Otoč sa hore. 1, 2, 3, 4, 5. Prepni páku. Tým sa nám otvorí toto. Oslov postavu. Sivý, šedý robot. Dopredu o 3. Prepni páku. Oslov Spike, ten skončil tu, takže ho otočíme smerom nadol a pôjdeme 1, 2, 3. Otočíme sa smerom doľava. Týmto smerom dopredu pôjdeme o 2. Otočíme sa dole. 1, 2, 3. Počet blokov 11, máme použiť 11, takže malo by to byť. Čakáme na level číslo 10. Dám ešte chvíľu šancu, ak sa to neobjaví, objavilo sa, tak som chcel ukončiť nahrávanie videa. Level 10, maximálne 13 blokov. Cieľ je tu. Takže máme tu žltý laser na červenom. To nám musí vypnúť tento robot, takže oslov postavu oranžový robot doľava o 2, prepni páku. Páka je prepnutá, môžeme ísť 2, 4, 6. Teleportneme sa sem. Potrebujeme otvoriť laser s modrými kruhmi, takže oslovíme modrého robota. Ten pôjde dopredu o 2. Prepne páku. Tuto som neoslovil toho Spike'a. Takže prepne nám páku a my pôjdeme už do cieľa. Tak to vyzerá. Len či sa nezapne tento laser. Podľa všetkého to páku sa tento vypne a tento zapne. Studujem z toho, že nám ešte 4 bloky sa dajú použiť. Takže opäť oslovíme červené. Lebo to prepína oranžový. A už na tom mieste je, takže iba prepne páku. A ja prejdem do cieľa. Stane to 2, 4, 6.
budu samoslovenije. Tako to, a u što pasuje presnije. Číslo 11. Použij maximálne 8 blokov. Cieľ máme tu. Pravdepodobne, keby sme šli normálne, tak to bude nejaké dlhé. Očakávam, že bude treba použiť 2x teleport. Takže najskôr otoč sa týmto smerom. Dopredu o 2. Teleport nás dostane sem. Teraz si zavoláme na pomoc modrého robota, ktorý pôjde dopredu o 3. A prepne tam páku. Páka sa prepne. Môžeme ísť nadol o 3. Teleport sem, otoč sa týmto smerom doľava a dopredu o 2. Ešte bude treba niekde oslovenie, toto už robí Spike. Číslo 12, použij maximálne 12 blokov. Cieľ je kde? Tu na spodu. Na spodu a sú tam 3 lasery. A máme 4 postavy, takže jednu asi nejak využijeme. Takže začneme týmto červeným. To nám pomôže tento robot. Oslov postavu fialový robot, otoč sa doprava, dopredu o 3, prepni páku. Teraz chceme zelenú páku, takže oslovíme žltého robota, oranžového dopredu o 3. Tento pôjde smerom doľava a o 3. Prepne páku. Ešte oslovíme jedného robota modrého. Ten modrý robot pôjde dopredu o 3. Otočí sa doprava o 3. Prepne páku. 3 páky prepnuté, 2, 4, 6, 7. Osloviť spalíka smerom doľava, 7. 12 blokov použitých. Všetko si najskôr vďaka robotom pootvárame a potom to jednoducho prejdeme. Level číslo 13 nás čaká. Sme prešli level číslo 12. Máme hrdinu. Maximálne 11 blokov. Začíname tu. Chceme skončiť tu. Musíme túto páku prepnúť. Aby sme mohli prepnúť, musíme vypnúť zelený laser. Aby sme mohli vypnúť zelený laser, tak sa musíme dostať sem. Takže najskôr sa dostať sem. Tu by malo ísť cez teleport.
11 blokov od točca. Ja tam pôjdeme. Môžeme tam ísť červeným. Môžeme ísť oranžovým. Na oranžových by to bolo jeden príkaz, druhý príkaz, tretí, štvrtý. A na červený jeden, druhý, tretí, štvrtý. Takže vyzerá, že je to jedno. Teleport by mal fungovať aj cez laser. Takže skúsime otoť sa doprava, dopredu o dve. Otoč sa nahor, dopredu o dve. To nás teleportne sem. Otoč sa doprava, dopredu o dve. Prepni páku. Už môžeme osloviť fialového robota, ktorý pôjde smerom nadol. O 3. A prepne nám páku. Tým zmizne tento laser. My sme tu. Nacúvame späť na teleport. Dve polička. To nás teleportne sem. 2, 4. Otoč sa nadol. O 4 som povedal. 2, 4, áno. Počet blokov použitých sedí. Šťastný 13. level je za nami. Level číslo 14. Použij maximálne 11 blokov. Cieľ je tu. V teste máme laser, ktorý končí zelenými kotúčmi, takže musíme ho vypnúť zelenou pákou. To by aj šlo. Takže oslovíme takého fialového. Ten pôjde hore a o dve. Prepne páku. Máme to otvorené. Môžeme teraz osloviť tohoto robota. Sivého. Šedého, ten nám pôjde tiež prepnúť páku, dopredu o 2, prepne páku, laser je otvorený. Takže ideme so spajkom o 4 polička. Teleport nás dostane sem o 3 polička. Teleport nás dostane sem a o 2 polička nahor. Počet blokov pasuje. Môžeme si to vyskúšať. Všetko je otvorené. V tomto videu chcem urobiť ešte jeden 15. level. Použij maximálne 14 blokov. Cieľ tu. Zelené kotúče, takže treba prepnúť túto páku. Oslovíme modrého robota. Ten pôjde nahor o 3. A potom sa otočí doľava. O 2. Prepne páku. Otvorené.
to si Spike prepne tento laser. A nemá slovo, nemá si ani prepína, na čo mu to bude však. Ale bude to treba, aby mohol tento modrý mu pomôcť, robot. Takže oslov postavu Spike, ten pôjde dopredu. 1, 2, 3. Prepne páku. Teraz osloví modrého robota. Ten pôjde hore a dopredu o 3. Otočí sa týmto smerom o 2. Prepne páku. No a už môže ísť Spike. Takže oslov postavu Spike. Ajajaj. Nejako málo máme to. A možno zostal iba jeden blok a Spike skončil tu. A ja potrebujem ešte dopredu jeden blok mi chýba. Takže modrého robota musím osloviť. Ten pôjde dopredu o 3 a doľava o 2. To sa nedá nič urobiť. Musím vypnúť pre modrého robota ten laser. Oslov postavu Spike, prepni páku. Keď tá páka je prepnutá, môžeme nejako získať ešte čas. Kde ušetriť ten jeden blok. Najskôr si ukážem, že to bude fungovať takto. Spike, ten by mal ísť o jedno poličko. A nakoniec ešte, alebo že by šlo do toho teleportu dať takto štvorku hneď. Vidíme. Toto musím urobiť. Aj toto musím urobiť. A teraz čo sa stalo? Asi to nefunguje tak. Musím najskôr len o jedno. A potom ešte o 3. Len to už je o jeden blok navyše. Tomuto nemôžem sa vyhnúť. Prepnutí páky sa nemôžem vyhnúť. Ale mám tu nejakú inú chybu. Oslov postavu otoca. Prečo ho otáčam? Pretože otáčam, ale som to nakopral presne to isté. Tak to je blbosť. Tu je ten jeden blok navyše. A malo to byť takto. Neviem, čo som to tam zblbol. No teraz 14. Tak. Laser vypnutý. Pre modrého robota som vypol. On mi vypol ďalší laser. Otoč sa doprava, dopredu. Otoč sa nie hore, ale týmto smerom a dopredu o 3. Takže
naposledy dúfam. Prvý laser vypnutý, Spike nám vypne laser pre robota, ten nám vypne posledný laser pred silom a som z cieľi. A týmto aj končím toto video, kde som prešiel 15 levelov na planete zombie, a nejaké číslo zombie 9 to bolo.